Vzťah agentúra-klient je špeciálny. Hlavne v tom, že po roku či rokoch spolupráce je ťažké klienta niečím prekvapiť. A to platí nielen o darčekoch, ale aj o výhovorkách. Ako im teda vymyslieť super PF-ku? Bingo! Ako tohtoročnú PF-ku sme vytvorili agentúrne bingo. Tabuľku s najčastejšími frázami, ktoré od agentúry počúvajú. Sú v nej hity ako u nás na Macoch to ukazovalo dobré a deadline je teda fixný? Toto sa musí zvlášť naceniť. Táto cesta je trošku off-brief, ale len oni mali trošku iný budget. Celý rok tak môžu naši klienti striehnúť na otrepané agentúrne frázy a hrať o super ceny. A ak nikto bingo nevyškrtá, je to pre agentúru super vysvedčenie. Áno, sú PF-ky, na ktoré si v januári už nikto nespomenie a potom sú také, ktoré môžu baviť celý rok a zároveň budovať vzťah s klientom. A ak by tá naša nefungovala? Je to pravdepodobne preto, že mala slabé mediálne nasadenie. Alebo niečo podobné.